Ahojte všetci, dneska sme tu so Zvankým a ideme hrať Battlefield. Pozdravujem. Aktuálne sa nám to zapína, je to Battlefield 6. No takže mali sme v pláne ísť hrať Battle Royale, ktoré sme aj hrali, samozrejme s Zvankým, ale hral som to poprvýkrát vo svojom živote. To znamená, že áno, síce som to hral poprvýkrát vo svojom živote, no či tak, to vyzeralo veľmi zle, že by som sa za tieto hry ham. A navyše, boli veľmi dlhé a dlho som len pochodoval a potom nakoniec prišiel týpek a samozrejme, ako inak, som zomrel. Takže rovno sme išli hrať Gauntlet, čo uvidíte celé video, ako sme to hrali a tak. Takže tak a pozerajte až do konca. Teraz ti ukáže, čo máš v úlohe. Zobrať čipy a ich dať do drónu. Keď dáš ich do drónu, tým pádom sa nám započítavajú body, vieš? Okej. Jedna z tých ďalších. A to čo, sme proti ostatným? Áno, proti ostatným týmom. Ale sa musíme kvalifikovať, že by sme nevypadli. A sme Hornet. No, tu mám prvé čipy. Yeah. Pred nami je tým. Pred nami je tým, Kde je pred nami? Neviem, jak toto môžeš vidieť. Všade na kolo to takto je, čiže... Dobre, však ja len si tu tak chodím. Aj, dostrieľaš si za chvíľu. A nestihol som. Som pri tebe. Hej, to čo za trón? Pri strany, po mne takto strieľa. Nie, nikto. Konečne po mne nikto nestrieľa. Takže hráme, čo hráme? Gauntlet, či čo? Gauntlet teraz hráme. Hej. Príde dron a budeme vedieť tam dať tie čipy, čo mám pri sebe. Dron príde. A typek tam lieta. Ha, mŕtvý. Zabil takoho. Som to bol ja. Tu teraz, ide tu tým. Kde? Mi videl na mape. Minimapu si všimaj častejšie. Málo bodov, treba makať. Kvalifikujeme sa. Tak to po mne strieľa z diaľky. Hej, dostal bombu. Takú diaľku nie som efektívny. Hej, ja mám 19 boje. Ku mne, ja mám doplnenie. No, dobré. Okej. K tebe, keď ťa nájdem. Som jedného zabil. Okej. Už ma zabíte kľudne. Máš tie čipy? Aké čipy? Tu sú pri tebe. Kde? Nie, to nie, to je moje. Pozor, tam typek je tak kde. Dobre, 87 dostal. Konečne si strieľam. No, dobre, to nezostrieľam. Oni mňa postrieľajú. No, už len čakám, jak oni tu ku mne prídu. Všetko promenadujem, jak... No, dobre, zase ma takto vidí, tak toto už není možné. Hajde, kde som, furt ma takto vidí. A nám tie čipy hodí do drónu. Kde je dron? 100 metrov od nás. To je dron. Lebo minúty do konca, ale páči sa mi to. Mne sa tiež nepáči, čo sa mi viacej nepáči, že som tam, kde ma každý vie zastreliť a že ma strieľajú, ale nevadí. Konečne si zastrieľam. Za nami. Aj, sú tu všade ľudia, ale nemôžem sa nechať zabiť so čipmi. A Je nie je tu tank. dron, to je náš. A za chvíľu to príde. No to väčšinou tí typci nevedia, čo oni robia tými tankami. Už je tu. Jak sa krúti, keď sa nekrútia. Ide tu tým. Čo je? To skade tu nabehol. Živím ťa. Jak to nabehol? Čo je? Thank you. Ďakujem, bo ja som také, že furt to zamieram. No, zase sa mi to laguje. To je nejaký problém toto. Už zrazu nie. Nič, vypadneme, keď... A čo máme robiť? Však zbierať tie karty. To idem po kartu. Len 10 sekúnd. Za teba bol typek. Tak dobre. No, mám kartu. Čiže dobre, teraz treba do drona ju odniesť. Už neskoro. Koľkých si zabil? Neviem, možno jedného. Tu je presne možno, že by si čo najviac zastrieľal. Ale sme vypadli, no. Tá, čo už? Ja som 13 bodí nazbieral. Tá. Tak tu si veľa nezastrieľal. Nie. 10 sekúnd sa otvorí tu zóna a ju bude treba obsadiť. A obsadí sa tým, že tu budeme stať. Tomto štort a brániť to. Kde je zóna? Tuto je zóna, hej? Tak, sirčujeme. Do hlavy, že tu nikto s nami nebojuje. A vidím, že s nami sú takí mentálni atleti, keď vidím, že ten štvorka uteká neviem kde po mape a nevie, čo má robiť. Tak si kučnem, alebo si ľahnem. Už tu ide tým. Hore, hej. Na streche? Hej. Dobre, ešte pár percent. On už je len ja obsadzujem, však čím viac nás tu je, tým rýchlejšie to má obsadené. Dobre, ale však ja som musel zdrhnúť. Keď ale ísť aj dovnútra, nemusel si byť hore na tej streche. Dobre, ale ja som zdrhal. OK. Priorita je to čím skôr obsadiť aj za cenu toho, že zomrieš. Ale to sú najviac bodov. Už sme v tretí. Chápem, aké by nikto nehral. Tu sú také väčšinou boje, takže matchmaking to asi existuje podľa všetkého. Lebo keď ja to zapnem sám, tak sú tu relačné boje. A tu aké by nikto nehral, a tam 8 tímov tu je. Dobre. No už po mne strieľa. Hore na streche. No, máme ísť inde, ne? No treba sa presunúť, áno. Čakaj. Dobre, som ti chcel dať bez
platy dovesti. Mám platy. Ty máš platy? Oni, mám. Tu kto strieľa? Kde máme ísť? Je ideálne obsadiť ďalší ten beacon, lenže vidíš, že typci nevedia, čo majú robiť, tak to si len sa tu killujú. A sú na streche, majú výhodu veľkú. Dobre, jeden onen, jeden je dole, presne tak. Musel sadnúť na ťažký kilometr, že by som ho dal dole. Druhý je dole. Kde máme ísť obsadiovať? Čo je najbližšie tu, označený je. Je tam tým nejaký treba hrozný skôr. Snažím sa. Za chvíľu mi dojdu na boje a... Práve im tam plaky pustiť. Sú mŕtvi. Ešte jeden. Kde? Už všetci sú mŕtvi. Dobre, pekne. Je tu ďalší tým. Pre nás strechy je tu. Halo, hej, vidím. Dobre, označili sa. Vieš ma dvihnúť? Už nie, zo strechy ma zabili. Nemá to ísť. Je tu tank. Proti tanku nemám nič. Tu máme smolu, ale ja zdrhnem. Na tank idem tam, Petro, tam máme úlohu. Potom sa len na mňa toto portnete. Dobre. Som mŕtvý, takže... Ja vôbec neviem, kde je môj tým, neviem, kde je kto. Mi ťažká hra. Hodili mi granáty, celý tým ma sádil. No. Dobre, teraz sme všetci mŕtvi. A s medzerníkom sa deployneš zase, čakať na... Hej, môžem byť zase mŕtvý, napríklad. To sa deploynem ku vám, no. To čo je? Dali sme to. No. Tak to je dobré. Raz na 71 body som nahral. 71 body, hej. 32 si nahratý bodov, pekne. Ty zamakal teraz. Som druhý najlepší. Máš aj kill, aj 2 asisty. No, super, super. Tu Koľkokrát som sa viac zomrel? naučíš zohrať ja by som povedal, s Battlefieldom. S tou hracou technikou, lebo presne na tom sklade, na Battle Royale dlho len chodíš a nestrieľaš. Že potom presne naradí na takého, a kto vie lepšie hrať, tak ten vyhral. Čo hráme CSko teraz? Ukázané bombu a potom ju odniesť na miesto, kde nám ukáže. Ale je tam celá sklada po mojej strane. Hej, na moje. A už vedia hrať. No, je mŕtvý, tak zobrať tomu typkovi bombu. Idem k tebe. Hej, dobre, neviem kto je kde. Prvé dať. Dobre. To je úplne random. Idem tam zase do toho čuda tam. Nič, musíme sa dať zjednotiť, lebo tak budeme skapínať dookola. Neviem kde si. Treba odstrániť tam bombu. Odstrániť bombu, odstrániť... To už vybuchla, už nič netreba odstraňovať. Čo som zrobil kotrmelec? Som zrobil kotrmelec. Áno, skočíš z väčšej výšky. Je za mňa tári. Mohli prísť za mnou, neviem kde ste, lebo že nikto z nás... Dobre, konzolu si zapnem. Tak sa mi toto podarilo. Chápem ani ja, ale ja v každom prípade neviem, kde mám ísť a čo mám robiť. Teraz nám zóna prvé bombu. Keď budeme mať bombu, ju položí na miesto, kde má detonovať a tam dostaneme body. No, alebo zomrame. Nemôžeme len tu tak stať a nič nerobiť, hrajeme. No, chcem ísť von. Ako ho zabijem, no tak pridá sa nám body. Jeden bod. OK. Jeden mŕtvy. Ako nie je ešte mŕtvy. Už je mŕtvy, aj ty budeš. Je tým za vami, ale tým ide, z Tomadeckej sme prišli. Za tebou, tým pádom, ale tým tu ide. Dobre. Čo má za guľomet pripravené? Také mi nakladajú bomby. Áno, dobre. Sa nedá hrať. Ty kokšo, prehráme. To by mohlo byť jasné. Tu je typek s bombou. Idem ho zabiť. Zabil som. Bombu. A teraz musíme ísť. Neukazuje ti kde? Treba ísť. Hej, ukazuje. To ju tam treba položiť. Ideme tebou. No, výborne. Tak to som zatočil do úplne zlej uličky. Je mŕtvy. Nice. Tak to tu položil bombu už. Už položil, tak to čo je? Nevadí. Môžeme ju odstrániť stále. Kryma. To ty mňa, kry. Polož ty bombu teraz. Pekne. Položil som asi. No. Utočia na nás. Stačí to ubrániť. No. Pekne. Toto nám možno zaistilo, že postupíme. Možno. Dobre, to som bol aký klač. To si vymastil. Si to vymastil, jak pekač. Tam pred nami. Aj za nami. Všade. Zase. Jednu bombu, keď sa nám podarí, tak máme zaistené, že nás neobehne nikto. Lebo teraz je tu tesné. Ešte nechoď za nimi sa tam byť. Kašli na nich, bombu nám treba. Veď idem podať ako bombu. 24 sekúnd, je koniec, to nestihneme asi bombu odpáliť. Kedy zoberieme? Aj len ju mám položiť 120 metrov stáť, ale to, že len killovať musíme. Náš tým kuluje.
Dobre. Yes. Nice. No víš, to vďaka tebe. Ďakujem. 20 Haha, kúkaj tu. Svaly. Také svaly. Way to take fight to him. Teraz máme čo za úlohu? Neviem, ale budem musieť... A toto je drony. Mne neukazuje čo. Ale one. Nie, Budem toto je musieť drone, čo sme skončiť. predtým. To je hlúpa misia, toto. Nemám ju rád. Takže koniec dnešného videa. Vám ďakujem, že ste si pozreli toto video a nezabudnite dať čiky, odbery, aby vám neunikli ďalšie videá, tak aj zvončeky. A prosím, áno, síce možno bolo toto video celkom dosť krátke, ale bol to prvý part. Budú aj viaceré party, kde už budeme trošku lepšie hrať a možno, že budeme hrať aj ten Battle Royale. Dúfam, že sa zlepšíme. No a samozrejme, ja dúfam, že prídete aj na ďalšie prvé videá tohto kanálu. Takže tak, poviem vám a čus.